Čaute a sme v Eurovej. Práve sme tu od asi 2. a čakali sme asi hodinu a pol na toto a na toto. Kým nám to namalujú. Sice stojí to za to, je to dobré, keď si na nás kúkajú, ale no. Potom sme sa boli konečne nájsť, lebo sme boli strašne hladní. Ja som si dal menu pre 2 v McDonalde. Skoro som to nevedol. Naga pomohol s hranolkami. Mal až 3. Ja som zjedol tie 2 Big Macy. A pomohol som mu s hranolkami. Máte 2 koly, no ešte jednu teraz dopijam. A ten program bol dobrý, vyhral som v tombole poukážku do Pizza Mica. No, 15 €. Môžem ísť na pizzu. Ja som vyhral lepšiu vec. Ale už sme nažratí. A Majga nevyhral, ale mu darovali, aby nebol lutovaný. Moju Vyhral nejakú skubitu. Či čo to je hovadinu na kľúče. Chikueta. No tak chikueta na kľúče. A to tak rozdávali. Na konci to rozdávali, vieš, aby pre deti, ktoré, aby neboli smutné, že nič nevyhrali, tak Majga sa tak strašne tešil. Za to, že ten debil vyhral. Hlavte na mikrofón, Majga. Nemám ťa rád. Ja viem. Tak ja som mal vždy šťastie, no. A síce som nechcel túto pizzu polkačku, mali tam pekné trička. Ja som vedel, že jeden z nás vyhraje. Mali trička, no ja som vyhral. Lepší vyhral. A ešte bola taká divná tá Mortiša, čo pýtala, čo sa mi stalo v chuligánku. A fakt je to asi 1 000 000 ľudí, to keď začneme počítať, koľko ľudí na nás pozerá. Jak v McDonalde všetci. Ty si tak populárny, vieš. Že? A môže to poznať z toho vodu. Úplne hviezdy. Prkná. Ale tak dosť divno sa s tým je a pije, sme si dali pozor, ale Majga hlavne, lebo on tam mal kolopier. A dobre to ako maluje, tak nemala toľko času, ale spravila to dobre. Odporúčam vám na ďalší rok, keď toto bude, tak dojdite určite. Boli tu samé malé deti. My sme tu boli asi jediní takí, potom tu boli ešte rodičia. Ďalší. Nebude rád, že je na videu. Tak ja za to môžem, to všetci pozerajú. To oni za to, že pozerajú na teba, to chcem na futbol. Dobre. To je jasné. No tak prosilo to, tak som to splnil. A nevieme, kedy odídeme. Lebo autobus ide 21:35. Teraz je koľko? Je 6 hodín. 18:06. Ešte tu budeme neviem, čo tu budeme robiť. Ja už som nažratý. A ešte si hovorí, že poďme do Gate pozrieť. Tak. Chceme si obliekať epické veci. Čo sa stalo hneď, keď sme došli? Že hneď si išiel do rady, ty debil. No, ja som tam išiel čakať, boli sme 6 bratia, čakali sme tam 1,5 hodiny. Nie, by sme sa radšej išli pôjdu nájsť, ne? Keď sa ideme nájsť, tam čakáme ešte ďalšie 3 hodiny. Tam bolo toľko ľudí, ešte teraz tam čakajú. Mala by sa ich vyprknúť do list. Ale je dobre to je. Stále to za to čakanie. Možno je to zadarmo. Keď to je platenie, tak to není tak veľa ľudí a mohli by sme to skôr. Ale aj tak. Ale na ďalší rok dúfam, bude to isté. Chuligán Černovský. Tak a zavidí. A tak on vyhral tento hodinu. Toto je lepšie. Ja som chcel tričko, šarkana, všetko iné okrem toho. Ja som chcel toho šarkana. Alebo poukážku do McDonalda. Na čo mi bude pizza za 15 €, čo si tam kúpim? Čo si kúpiš? Pizzy za 15 €? No to aspoň 30-metrové pizze si tam kúpim. Ja viem, že natáčam ako nemusíš končať. No tak už asi budeme končiť, lebo zase ďalší ľudia na nás pozerajú. Neznášam to. Asi si to dám čo najrýchlejšie dole. No, tak sa tam máte. Ešte Majga. Daj.